stars they wept, the morning sun was dead, the Savior of the world was fallen. His body on the cross, His blood poured out for us, the weight of every curse upon Him. One final breath He gave as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness, a battle in the grave, a war on death was waged, the power of hell forever broken. The ground began to shake, the stone was rolled away, His perfect love could not be overcome. And now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated, and now forever He is glorified. Tak tento rok na Club for YouTube sme začali, že sme mali večery, keď sme mali diskusie, niekto prinašiel nejakú tému a sme o tom debatovali. Potom cez leto sme mali pauzu a potom sme začali znovu v septembri a sme mali Rock Solid Club, keď sme mali aj niekoľko hier a potom sme mali aj trošku tému. A pre mňa tento rok za posledných možno 2 mesiace sú dve veci, čo mám v hlave. Mali sme release party pre John Venom a to bol super, že aj iní ľudí prišli, ale aj, že sme vypočuli fakt hudba, čo sa mi veľmi páčilo. A ďalšia udalosť bol mikulášsky party pre Ružičky. Tam sme pripravili party pre tie ľudí, ktorí majú nejaké handicapované dieťa v rodine. A každý do toho veľmi pomohol a bol tam nádherná atmosféra a aj si myslím, že ľudí veľmi dobre slúžili tam. Tak ja sa ďakujem za všetky ľudí, ktorí niečo pomohli a najmä za bufetu. Ďakujem. Bohoslužby, na ktoré rád spomínam za uplynulý rok, sú napríklad silvestrovská bohoslužba. Tá je pomerne nevšedná, ľudia tam prídu priamo na Silvestra večer a je to taká bohoslužba vďaky vzdania. Hovoria o tom, čo významné pre nich ten uplynulý rok priniesol a ďakujú za to Bohu. A to býva pomerne osobné a človek tam zažije to, že Boh je prítomný v živote tých ľudí. To je pre mňa cenný zážitok, cenná duchovná skúsenosť. Potom to bola napríklad bohoslužba, kde sme hovorili o nádeji pre neplodných. Prišiel jeden pár, ktorý nám rozprával o tom, ako to oni zvládali, keď nemohli mať deti. Bolo to počas obdobia 7 rokov. Teraz majú 2 deti, podelili sa s nami aj o túto radosť a na záver sme sa mohli modliť za ľudí, ktorí deti nemôžu mať, alebo ďakovať za to, že Boh nám do života dal deti. A tiež mládežnícke bohoslužby, tie sme začali robiť už tu v klube, sú každú druhú nedeľu. Tiež na ne zvykneme pozvať hostí, alebo ich pripravujeme s Grahamom a tá partia, ktorá je na klube. Jedna bola pre mňa osobne zvlášť taká podnetná, keď sme pozvali jedného bachára z väznice a študentku a oni nie dlhé obdobie svojho života prežili s Bohom, ale je to krátke obdobie, neintenzívne a bolo zaujímavé vidieť, počuť, že keď Boh vstúpi do života, aká veľká zmena v ňom nastáva. Takže je to niečo rozhodne zvláštne
Ale človek má pri tom pocit, že takto to má byť. Taký pocit som tam mal, ten mi utkol v pamäti a to je jedna z tých bohoslúžieb, na ktoré rád spomínam. Has overcome, he's overcome. Neviem, vidíš, neviem to stopni to. No. Stop to už ma tie fany zabili. No, to je super.